V prvom tohtoročnom zápase privítali hokejisti MSHK Žilina hráčov HK 36 Skalica. Záhoráci sa v závere minulého roka dostali v tabuľke o 2 body pred Žilinu a ak sa domáci Vlci chceli dostať opäť na barážovú priečku, museli bodovať naplno. Štatistika tohto sezónnych vzájomných zápasov však hovorila, že vo všetkých štyroch doterajších stretnutiach vždy vyhrali hostia. Piatý vzájomný zápas však túto štatistiku menil. Hlavne, že sme dali nejaké góly, lebo doteraz sme sa strašne trápili, sme nepremeniali šance a hokej sa hrá pre divákov, tí chcú vidieť góly proste a mali by sme viac gólov dávať. Stanislav Hudec dal v zápase proti Skalici 2 góly. Úvodný gól zápasu, ktorý bol aj prvým tohtoročným gólom žilinských Vlkov, dal po prihrávke Mateja Síkela v 6. minúte. Góly, kto dá, to je celkom za jedno, hlavne, že sme vyhrali, ale dobre sme začali, to bolo dôležité. Viedli sme rýchlo 3-0 a tam sa to zlomilo a potom druhú tretinu trošku sme polavili tie prvé minúty, ale zase sme dali na 4-5-1 a už sa len dohrávalo. Od 12. minúty to už bolo zásluhou Jakuba Milovanoviča 2-0 pre domácich. Minútu a 11 sekúnd po tomto góle sa Žilinčania radovali po tretíkrát. Šťastným strelcom bol Tomáš Demel. Počas prvej tretiny vystrelili hostia na bránku domácich iba trikrát. Druhú tretinu však začali oveľa lepšie a po troch minútach Vaškovič znížil na 1-3. Žilinčanov tento gól nezaskočil a už o 4 minúty zvyšoval Drevenák na 4-1. Pol minúty pred koncom tretiny dal svoj druhý gól Stanislav Hudec. Na konečných 6-1 pre Žilinu stanovil v 53. minúte zápasu Matej Síkela. Pre nás veľmi dôležitý zápas, tak ako pre domácich, jednoznačne od prvého buli nám puky odskakovali, nevedeli sme si súvisle dvakrát nahrať, čiže sme vlastne domácich dostali na konia, vedeli sme, že budú napadať dvomi hráčmi, do nás skočia, to sa aj potvrdilo. Pre tretine sme dostali 3 góly a dá sa povedať, že bolo prakticky po zápase. S takýmto výkonom, aký sme tu dneska predvedli, jednoznačne musíme zlepšiť všetky herné činnosti. Chlapci musia do toho dať viac bojovnosti, viac srdiečka, lebo tie zápasy sa nedajú vyhrať len tým hokejovým umením, ktoré na našich hokejkách dneska vôbec nebolo, ale hlavne bojovnosťou a kolektívnym výkonom. V zostávajúcich zápasoch 37. kola zvíťazil Poprad nad Nitrou 2-1, Zvolen prehral s Banskou Bystricou 1-4, Košice zdolali Trenčín 2-1 po predĺžení a Martin prehral s Piešťanmi 2-3. V tabulke klesla na 10. priečku, ktorá znamená zostup do prvej ligy, Skalica. Žilinčania okupujú 9. miesto. V prvom rade by som sa chcel opäť poďakovať divákom, dnes vytvorili fantastickú kulisu a na našej hre to bolo poznať, pridalo na našom Meláne. Do dnešného zápasu sme vstupovali s tým, že chceme jednoznačne, aby 3 body zostali doma a preskočíme Skalicu v tabuľke, čo sa nám podarilo. Možno vďaka nevyužitiu množstva gólových šancí ten výsledok dnes mohol byť ešte ďaleko, ďaleko krajší, ale to najpodstatnejšie, 3 body zostávajú doma a veríme, že sa odrazíme nejakou úspešnou sériou v tomto roku. Hokejisti MSHK Žilina cestujú v najbližšom kole do Popradu. Doma ich uvidíme v piatok 9. januára. Ich súpermi budú hokejisti Nitry. V nedeľu 11. januára privítajú žilinskí Vlci hráčov z Volena.